Generovanie príkladov na sčítanie a odčítanie do 10, 20, 50, 100 pomocou generátora náhodných čísiel. Funkcie na generovanie náhodných čísiel vo vzorcoch. Použijem vloženie ovládacieho prvku typu rozbalovací zoznam, kde sa vyberie daná matematická operácia sčítanie alebo odčítanie s daným maximom a vložím tlačidlo, ktoré vykoná vygenerovanie nových príkladov tým, že prepočíta sa znovu celý zošit alebo iba daný hárok. Použité znalosti, treba ovládať menu vývojár, ovládacie prvky, samozrejme funkcie vo vzorcoch, prípadne názvy a makra. Ako prvé začneme s menu vývojár. Meno vývojár bude potrebné. Meno vývojár najprv v Exceli a vo Worde nie je zobrazené. Nachádzajú sa tam niektoré ťažšie tlačítka, ťažšie prvky, ktoré sa málokedy zrejme využívajú. Ako zapnete toto meno vývojár, keď ho nevidíte? Meno súbor. Nastavenia Excelu hľadáte, tu sa to nazýva možnosti. Prispôsobiť pás s nástrojmi, pretože tento menu systém hore sa nazýva pás s nástrojmi. Američania používajú názov Ribbon. Vpravo prispôsobiť pás s nástrojmi hlavné karty. Toto sú hlavné karty. Vývojár bol vypnutý. Štvorček prázdny. Klik, zapnúť vývojár, hotovo. OK. Súbor, možnosti, prispôsobiť pás s nástrojmi. Tam sa zapína vývojár, aj vo Worde, aj v Exceli. Dobre, vývojár mám. Chcem vložiť ovládací prvok typu rozbalovací zoznam. Často sa to vyskytuje v rôznych dialogových oknách, aj na webe, aj v softveroch. Ovládací zoznam. Tak. Vývojár, hľadáte kartu, ovládacie prvky. Budeme používať tlačidlo vložiť. Vloži ovládacie prvky. Klik. No a máte na výber ovládacie prvky formulára alebo ovládacie prvky ActiveX. Ja hľadám rozbalovacie pole. Máte možnosť vybrať tu ovládacie prvky formulára alebo ovládacie prvky ActiveX tu. Rozbalovacie pole. Použijeme možno aj jedno, aj druhé. Američania by to mohli nazvať pop-up list. Toto rozbalovacie pole. Tak skúsim najprv toto prvé rozbalovacie pole. Kliknem. Zatiaľ sa nič nedieje. Kurzor sa zmení na plusko. Musím ísť do hárku a nakresliť. Toto by mohol byť napríklad ten zoznam. Tak toto vypadá, tu je tlačidlo na ovládanie, ktoré zatiaľ nebude fungovať. Dobre, tento zoznam treba naplniť položkami. Napríklad sčítanie do 10, 20, 50, 100 a odčítanie do 10, 20, 50, 100. Spolu 8 položiek. Pravé tlačidlo myši použijete a povol formátovať ovládací prvok. Alebo hore kliknem na vlastnosti a máte presne to isté dialogové okno formátovať ovládací prvok. Ak kliknem mimo, ovládací prvok nie je vybratý. Keď ho chcem vybrať a kliknem ľavým tlačidlom myši, nič sa nedieje, tak kliknem pravé tlačidlo myši, teraz je už opäť vybratý a opäť môžem zvoliť formátovať ovládací prvok. Takže naplňa sa to, alebo definuje sa ten zoznam cez formátovať ovládací prvok, alebo hore vlastnosti. Keď chcem to tlačidlo presúvať, kliknem pravým tlačidlom myši, čím som ho selektoval. Teraz, keď chodím myšou po tom tlačidlu, nezobrazuje sa štvoršípka, takže musím escape-om som zrušil malú ponuku, alebo kliknutím mimo. Teraz už vidím štvoršípku, zatlačím myš, potiahnem kam chcem. Prípadne zväčším, zmenším. Takže ešte raz naplňať tento zoznam položkami, práve tlačidlo myši formátovať ovládací prvok. A je to v tejto poslednej karte ovládací prvok. Vstupný rozsah, prepojenie s bunkou, počet riadkov,
priestorové potvrdenie. Vstupný rozsah. Pozerajte, čo sa stane, čo urobím. Vstupný rozsah. Do niektorých buniek musím zapísať texty, ktoré sa majú dať vybrať v tomto ovládacom prvku. Vyberiem si hociakú bunku, napríklad tu, a napíšem tam tie texty sčítanie do 10, do 20 a tak ďalej. Sčítanie do 10, enter, odčítanie do 100. Takže tento zoznam treba napísať. Môžem dvojklikom rozšíriť stĺpec. To budú dáta, ktoré pôjdu do tohto zoznamu. Takže dáta sa nachádzajú externe v bunkách. Nepíšu sa niekam tu. Takže ešte raz, pravé tlačidlo, formátovať ovládací prvok. Vstupný rozsah. Klik. Označíte tieto bunky. Takže tieto bunky určujú adresu zoznamu, ktorý sa bude zobrazovať po kliknutí na túto šipku. Takto sa to dá urobiť. Dobre. Prepojenie s bunkou. Keď užívateľ zvolí šipkou jeden z týchto textov s poradovým číslom 1 až 8, tak to poradové číslo vybratej položky 1 až 8 sa uloží do bunky, ktorú nazývame prepojená bunka, takže kliknem napríklad, do tejto bunky sa uloží. Je 15. Počet riadkov, 8 tam bolo napísané, momentálne mám presne, áno, 8 možností, alebo 8 položiek, tak tam nechám 8. Keď chcem, môžem dať nejaké priestorové podfarbenie tomuto zoznamu. Takže vstupný rozsah, prepojenie s bunkou, sem sa uloží poradové číslo vybratej položky z tohto zoznamu, čiže jednotka až osmička do bunky je 15. To je všetko. OK. Kliknem mimo. Tak vyskúšam, možno by to už aj mohlo fungovať. Kliknem. Sčítanie do 10. Áno, tu sa objavila jednotka. Odčítanie do 100. Tu sa objavila osmička. Výborne. Prvý ovládací prvok typu rozbalovací zoznam je vytvorený. Keď ho chcem opraviť, pravé tlačidlo myši, formátovať ovládací prvok. Opravujem. Dobre. Keď ho chcem hýbať, štvoršípka, pohnem kam chcem. Zväčšiť, krúžok. A zistili sme malú chybu. Text vo vnútri sa nezväčšuje, iba tlačidlo sa zväčšuje. Chcem zväčšiť aj text vo vnútri. Domov. Bohužiaľ, karta písmo, zarovnanie číslo, tieto karty nie sú dostupné. Nevieme tento text zväčšiť. Takže to je nevýhoda tohto typu tlačidla. Cez menu vývojár, vložiť a tu, rozbalovací zoznam, neviem zväčšiť tento text. To je veľká nevýhoda. Práve tlačidlo myši, formatovať, veľkosť, s textom nič, ochrana nič, vlastnosti, presúvať, ale nemeniť veľkosť bunkami, nič, alternatívny text, ovládací prvok, výška písma, nenašiel som. Takže malá nevýhoda, neviem zmeniť výšku písma. Tak, čo sa dá robiť? Tak to trošku zmenším, asi takto. Potom sa samozrejme robí také niečo, že tento stĺpec je, môžem pravým tlačidlom myši skryť, aby bol neviditeľný a nikto nevie, odkiaľ sa berú tieto hodnoty. Pokiaľ nevie samozrejme užívateľ Excelu cez práve tlačidlo myši zobraziť dialogové okno formátovať ovládací prvok, tak zistí, že dáta do toho ovládacieho prvku sa berú z buniek IE6 až IE13. Naspäť zobrazím stĺpec IE. Tak, výber mám hotový. Dvojklik. Môžem urobiť aj nasledovné. Dám tam nejaké popisy, napríklad dáta do zoznamu. Dobre, a túto osmičku by som mohol presunúť aj sem a sem napíšem, že to je vybratá voľba. Tak, osmička, tu. Bude to fungovať, keď som tú osmičku presunul sem do K15, skontrolujem práve tlačidlo myši, formátovať, je tu K15. Výborne, aktualizujú sa. Tieto adresy sa aktualizujú priebežne. OK, takže toto je hotové.
Teraz idem urobiť ten príkladík sčítanie a odčítanie. Sčítanec 1, enter. Sčítanec 2, enter. Výsledok. Dobre. Toto naformátujem. Napríklad domov. Vymazať formáty. Tak, trošku rozšírim. Tu bude vzorec, ktorý na základe tejto voľby vygeneruje prvého sčítanca pomocou funkcie na generovanie náhodného čísla. Ak napríklad tu na je voľba odčítanie do 100, tak to by mohlo byť číslo 0 až 100. Sčítanec 2 môže byť 0 až 100, alebo minus 100 až 0. Pretože keď zvolím odčítanie, druhý sčítanec by mohol byť záporný. Výsledok bude jednoduchý. Súčet dvoch sčítancov. Takže v prvých dvoch bunkách musí byť použitá funkcia na generovanie náhodného čísla. Od 0 po 10, 0 po 20, 0 po 100, minus 10 po 0, minus 20 po 0, minus 50 po 0 a minus 100 až 0. Potrebujem tu použiť funkciu, ktorá vie prečítať z vybratej voľby toto číslo, maximum. Dá sa urobiť veľmi jednoducho. Kliknem tu pod vybratú voľbu, napíšem maximum. A maximum zistím nejakým vzorčekom a uložím do tejto bunky K16. Z danej vybratej voľby. Poradové číslo vybranej voľby sa ukladá sem, do bunky K15. Takže budem vedieť podľa tohto výsledku K15 určiť z tohto zoznamu toto číslo vpravo. Napríklad takto. Rovná sa, najprv skúsim na základe vybratej voľby poradové číslo vybratej voľby z tohto zoznamu zistiť tento text. Na to použijete ľahko funkciu s názvom index. Prvým argumentom funkcie index sa očakáva prehľadávané pole. To je toto. Bodkočiarka. Číslo riadku, z ktorého mám vyťahnuť hodnotu. To je tu. Poradové číslo voľby. Bodkočiarka. Číslo stĺpca. To je jednotka. Tento zoznam, alebo toto pole má iba jeden stĺpec. Enter. Výborne. Je tu odčítanie do 100. To je odčítanie do 100. Takže funkcia index je veľmi slušná, veľmi pekná vyhľadávacia funkcia, ktorá vie prehľadať zoznam položiek, vyťahne hodnotu z daného riadku a daného stĺpca. Pole, číslo riadku, číslo stĺpca. Enter. Vyskúšam, či to naozaj funguje. Zvolím sčítanie do 10. Je tu jednotka, sčítanie do 10. Sčítanie do 100. Štvorka, sčítanie do 100. Výborne, funguje to. Index. Dobre, zatiaľ som zistil text. Teraz potrebujem z toho textu zistiť toto číslo. Dá sa veľmi jednoducho. Že keby som vedel vyťahnuť posledné tri znaky, napríklad tu na je to medzera 1,0, tu je to 1,0,0, tak mám dané požadované maximum zistené. Keby ste si otvorili funkcie, zoznam funkcií cez menu vzorce alebo naštudovali textové funkcie, tak zistíte, že vám stačí použiť funkciu write, ľavá zátvorka. Funkcia write vráti z daného textu daný počet znakov zprava, ako hovorí write. Takže write z tohto textu, bodkočiarka, chcem vrátiť 3 posledné znaky, pravá zátvorka. To je tu. Medzera 10, medzera 20, medzera 50, 100. Enter. Výborne, mám 100. Ešte je malý problém. Keď budem tu sčítanec generovať náhodné číslo, tak funkcia pre generovanie náhodného čísla vyžaduje ako argumenty čísla. Toto je text. Ešte treba prekonvertovať tento text na číslo. Jednoduché. Kto si naštuduje trošku funkcie, tak vie, že existuje funkcia value,
Konvertuje textový reťazec predstavujúci číslo na číslo. Ľavá zátvorka. Na konci pravá zátvorka. Enter, toto je číslo. Podľa čoho to viem, je to zarovnané na pravý okraj. Text je predvolene zarovnaný na ľavý okraj, číslo na pravý okraj. Pokiaľ neurčíte tu v karte zarovnanie inak. Tak, super, maximum mám. Môžeme ísť na sčítance. Sčítanec prvý rovná sa generátor náhodných čísiel. Stačí vidieť trošku angličtinu a poznať slovičko random, náhodný. R, A, N, D. A ponúka mi Excel tri možné funkcie do vzorca na generovanie náhodných čísiel. Ja chcem generovať náhodné čísla od 0 po 10, 0 až po 0 po 100. Celé čísla. Prvé vráti náhodné číslo od 0 po 1. Aj s desatinkami. Druhé rand array vráti náhodné pole náhodných čísiel. To je viac čísiel než 1. Ja potrebujem iba jedno číslo. Takže možno to bude funkcia rand between. Vráti náhodné vybraté číslo. Zabudli napísať celé číslo medzi zadanými číslami. Použijem rand between. Dvojklik. Najnižšie, najvyššie. Tak najnižšie bude 0. Bodkočiarka. A najvyššie mám tu. Ak by som chcel neskôr tento vzorec niekam kopírovať, klávesou F4 dodám doláre. Aby v cieľových vzorcoch sa K16 nezmenilo na K niečo iné. Výborne. Enter. Mám sčítanie do 100. Je tu číslo od 0 po 100. Druhý sčítanec. V podstate mohlo byť presne to isté. Rand between. Escape. Čiže urobím to, že potiahnem tento kopírovací bod dole. Výborne mám. Ešte treba splniť úlohu nasledovnú. Keď vyberiem z tohto zoznamu odčítanie, vidím, že to funguje. Druhý sčítanec má byť záporný. Ako toto urobím? Napíšem, že odčítanie, dvojbodka, tabulátor, rovná sa, vybratá voľba, znak je väčší, to je pravé alt a bodka na klávesnici, ako 4. Ak táto vybratá voľba je viac ako štvrtá položka, lebo odčítanie nasleduje až za štvrtou položkou, tak je to odčítanie. Aj takýto vzorec sa dá písať, ktorý nič nepočíta, ale robí porovnanie dvoch hodnôt. Výsledkom bude logická konštanta slovičko true alebo false. Kto používa český Excel, bude tam vidieť slovičko pravda alebo nepravda. Kto používa maďarský Excel u našich maďarských kamarátov, tak tí tam budú vidieť maďarsky napísané pravda alebo nepravda. Obrovská chyba samozrejme. Tieto slova sa nemali prekladať. Tu očakávame true alebo false. Čiže ak vyberiem odčítanie, tu by malo byť slovičko true, logická konštanta takzvaná. Ak vyberiem sčítanie, tu bude false, lebo je to sčítanie. Tak podľa tohto viem, že či mám sčítanie alebo čítanie. Niekto už asi tuší, čo chcem tu urobiť s týmto vzorčekom. Stačí urobiť. Generuj náhodné číslo, v tomto prípade od 0 po 100. Krát. A ak je to odčítanie, klávesa F4 pre istotu, bodkočiarka, potom vynásobíš vygenerované číslo mínus jednotkou. Čiže to bude záporné číslo celej tejto bunke. Inak vynásobíš plus jednotkou. Tak takúto fintu sa naučne používať. Ak K17 je true, čiže je to odčítanie, urobíš krát mínus 1, funkcia if vracia v jednom prípade druhý argument ako výsledok funkcie if do daného vzorca namiesto tohto zápisu a v druhom prípade vracia tretí argument. Na základe vyhodnotenia prvého argumentu, prvý argument by mal byť taký správny matematický zápis v Exceli, ktorý vráti nie číslo alebo text, ale vráti logickú konštantu true alebo false. Takže ak je to odčítanie, potom urobíš krát minus 1. Vyskúšame. Je to sčítanie. Dám odčítanie do 20. Výborne, je tu minus. Sčítanie je už jednoduché.
To by malo byť automaticky súčiť. Aká klávesová skratka? Je to Alt a rovná sa. Skúsim, či funguje Alt a rovná sa. Funguje. Sum. Nemusím používať sumu. Escape. Je to predsa jednoduché. Rovná sa. Jedna bunka plus druhá bunka. Enter. A percenta tam samozrejme nechcem. Neviem, odkiaľ sa tam zobrali tie percenta, takže použijem opäť vymazať formátovanie. Takže 5 minus 15 je minus 10. Výborne. Jeden vzorec pre istotu s dolármi. Druhý vzorec tiež pre istotu s dolármi, keby som to chcel kopírovať. Tretí vzorec by doláriky v tomto prípade samozrejme v žiadnom prípade nemal mať. Escape. Zostáva ešte vložiť tlačidlom tlačidlo s textom F9 generuj nové príklady. Možno viete, že existuje klávesová skratka F9 v Exceli, ktorá vykoná povel vypočítaj znovu alebo prepočítaj znovu všetky vzorce, ktoré nájdeš v celom zošite. Táto klávesová skratka, objavíte ju aj menu vzorce. Pravou myšou ukážte na prepočítať. Tam nájdete F9, prepočíta obsah celého zošita. Alebo prepočítať hárok je Shift plus F9. Takže preto som napísal, že F9 generuje nové príklady, lebo aby som nemusel myšou neustále chodiť do toho tlačítka F9, môžem stlačiť aj na klávesnici F9. Kto bude používať na interaktívnej tabuli tento príklad, tak je dobre tamto tlačítko mať. Prípadne na interaktívnej tabule kliknem, ťuknem prstom na vzorce a ťuknem na prepočítať hárok. To je Shift plus F9. Vložiť tlačidlo. Vývojár. Vložiť. Tu. Tlačidlo prvé. Alebo tu, ako tzv. ActiveX. Tak skúsim toto prvé. Klik. Mám tlačidlo vykresliť. Dobre. Ale pozor, tlačidlo chce názov makra, ktoré sa vykoná. Tlačidlo je taký funkčný prvok, že keď do neho kliknem, má sa niečo vykonať, nejaký malý program. Microsoft Excel, aj Word, aj PowerPoint umožňujú písať malé programy, ktoré nazývame makra. V jazyku, ktorý sa nazýva Visual Basic for Applications. Makra. Niekto z vás už makra pozná, že makra netreba aj písať, ale makra sa dajú aj nejako generovať. Ako postupnosť vykonaných príkazov v Exceli. Klikaním myšou, písaním a tak ďalej. Takže ako náhle chcem zadefinovať nejaké tlačidlo, tak ako prvé to chce pridať makro s nejakým názvom. Najprv by som teda mohol urobiť skôr nejaké makro. Ja tu už nejaké makro mám v mojom Exceli. Toto je v mojom Exceli vytvorené makro. To tam nechcem samozrejme použiť. Tlačidlo už tu je. Dobre, makro som zatiaľ zvolil, nezvolil. Je tu tlačidlo 6. Kliknem, najprv zmením text. Generujú nové príklady, takže to mám. Čiže zatiaľ som to makro ani nemusel priradiť. A teraz priradenie makra. Práve tlačidlo myši a tu nájdete príkaz priradiť makro. Zatiaľ je tam napísané tlačidlo 6, kliknúť. No také makro zatiaľ ešte neexistuje. Dám zrušiť. Makro. Cez menu vývojár. Príkazom zaznamenať nové makro. Alebo vľavo dole. Toto tlačidlo v stavovom riadku je tiež zaznamenať nové makro. Zobraziť. Menu zobraziť. Som tak či tak našiel makra tu. Takisto zaznamenať nové makro. Zobraziť makra. Alebo cez menu vývojár. Zaznamenať makro. Existujúce makra. Skúsim zobraziť makra. V mojom celom Exceli plus v tomto dokumente mám jedno jediné makro, ktoré som si ja vyrobil. Tu je napísané, v ktorom súbore sa nachádza to makro. Personal.xlsb. Tento zvláštny súbor s názvom Personal sa vždy otvára pri spustení Excelu. Ja som si do neho dal jedno také makro, ktoré som vyrábal v minulosti. Inak vy to budete mať všetko prázdne, ak ste nevyrábali makra. Dobre. Makro je teda v skutočnosti program. Napísaný v jazyku, ktorý sa nazýval Visual Basic. A ešte za tým je For Applications. Vymyslela asi firma Microsoft pre svoje produkty, ktoré sa nachádzajú v balíku MS Office. Takže je to postupnosť nejakých príkazov, nejaký program. Makro viem. Kto sa naučí Visual Basic, naštuduje si to cez nejakú knižku, tak vie písať.
Keď otvorím Visual Basic, tak tam viem písať to makro, ten program. Skúsim Visual Basic. Otvorí editor jazyka Visual Basic, toto je ono. Tu je napísané kode, okienko code. Tu je ten môj súbor sčítanie a odčítanie. Tak sa ten môj súbor nazýva. A mohol by som tu písať makro, ten program. Čo samozrejme vie málo kto, programátori, ak sa naučia daný programovací jazyk. Ale možno viete, že makro sa dá tvoriť aj tak, že spustíte zaznamenať makro. A čo budete robiť v Exceli, klikať a písať a vykonávať nejaké akcie. Tie akcie sa budú vo forme textových príkazov zaznamenávať do Visual Basicu sem. A potom tie akcie budú tvoriť program a ten program sa potom dá vykonať. Dobre, takže makro je postupnosť príkazov, ktoré ja budem teraz vyrábať. Tu na tejto obrazovke v Exceli klikaním, myšou alebo písaním. Ja chcem robiť jednoduché makro. Také makro, ktoré vykoná cez menu vzorce, ako keby klik na tlačítko prepočítať hárok. Čiže sa znovu prepočítajú všetky vzorce tu. Takže tu sa, keď sa prepočíta tento vzorec, tak sa vygeneruje nové číslo. Dobre, čiže chcem urobiť len to. Jednoduché makro. To makro urobí vlastne iba jednu jedinú akciu. Kliknem na tlačítko prepočítať hárok. Alebo môžem to urobiť aj tak, že stlačím Shift plus F9. Tento príkaz, prepočítať hárok, sa niekde zapíše do programu Editor Visual Basic. Priradím tomu nejaký názov, každý programček alebo každé makro môže mať nejaký názov a potom to makro priradím tomuto tlačítku, aby po stlačení tohto tlačítka sa to makro vykonalo. Tak, teda idem urobiť makro, ktoré urobí jednu jedinú vec, vykoná príkaz prepočítať hárok. Takže makro môžem napríklad cez menu vývojár, alebo tu vľavo dole, tu je záznam makra. Tak ja to skúsim vľavo dole. Klik. Makro musím najprv pomenovať. Prepočítaj hárok. Ak tam chcete predsa len dať niečo ako medzero, tak dajte prípadne počiarkník. Tak. Dobre, prepočítaj hárok. Môžem tomu priradiť aj klavesovú skratku, keby som chcel Ctrl plus niečo, čiže v budúcnosti to makro viem kedykoľvek vykonať v tomto excelovskom zošite pomocou Ctrl plus niečo. Dobre. A makro uložím do tohto môjho zošitu, nie do zošita osobných makier personál. Keď to uložím do zošita osobných makier, tak to makro bude dostupné v mojom Exceli stále, hoci akom otvorenom zošite. Ja chcem, aby to makro bolo dostupné iba v tomto mojom zošite. Sčítanie a odčítanie. Takže pomenoval som, klávesovú skratku nechcem, uloží sa do tohto zošita. Môžem tu naj popísať bližší popis programu, ktorý práve vyrábam. Nechcem, kliknem OK. Táto ikonka vľavo dole je trošku inakšia. Momentálne som v režime zázname makra. Skúsim kliknúť na vývojár. Tu je príkaz zastaviť makro, zastaviť záznam. Odteraz všetko, čo robím, klikanie kam si, alebo skôr, ani nie klikanie, ale nejakú akciu, keď vyrobím, tak sa to zaznamená do toho makra. Prepočítaj hárok. Tak ja robím jednu jedinú akciu, som si povedal. Vzorce, kliknem na tlačítko prepočítaj hárok. To je všetko. Tu sa vygenerovali nové príklady. Cez menu vývojár, zastavím záznam makra, alebo vľavo dole. Klik. Zastavil som záznam makra. Makro je hotové. Kde ho nájdem? Vývojár, makra. Je tu makro prepočítaj hárok. Viem ho spustiť a viem ho upraviť. Skúsim, čo povie úpravy. Tak toto je to makro. Toto je ten program. Začína to sub, končí end sub a tu je príkaz active sheet, znamená, že aktívny hárok, to je hárok 1, bodka, tu je príkaz calculate, prepočítaj. Týmto jedným jediným príkazom v jazyku Visual Basic sa prepočíta znovu všetky bunky v danom aktívnom práve zvolenom zošite. Toto okno Microsoft Visual Basic for Applications môžem X-kom zatvoriť. Tak. Urobím Ctrl S, aby som to uložil. A čo mi to hovorí? Pozor, do zošitov nepodporujúcich makrá nemožno uložiť nasledovné funkcie projekt jazyka Visual Basic. Ak chcete súbor uložiť ako zošit, ktorý nepodporuje makrá, kliknite na áno. Ak chcete súbor uložiť s funkciami tohto makra, kliknite na nie.
a musíte určiť tu typ súboru, súbor podporujúci makra. Takže teraz musím, keď chcem uložiť tento zošit aj s týmito makrami, dám, že nechcem ho uložiť bežným spôsobom, a musím vybrať typ súboru zošit podporujúci makra, bude to mať príponu XLSM a teraz už sa to dá uložiť. Výborne, takže už mám súbor s príponou XLSM. Pôvodný súbor XLS som opustil. Tak, pozor na tie makra, chce to príponu XLSM. Dobre, teraz urobím, makro je hotové. Pravé tlačítko myši na tlačítku, priradiť makro. Tu je zoznam makier, prepočítaj hárok. OK, výborne. A je to hotové. Tak, to skúsim, generuj nové príklady. Malo by sa na základe tohto zoznamu tu vybrať príslušné hodnoty od 0 po 20 alebo od 0 po minus 20. Výborne funguje. Výborne funguje. Skúsim vybrať inú voľbu, sčítanie do 10, ale zistil som, že aj pri voľbe sčítanie, keď volím vždy novú voľbu, tak sa tiež tie príklady tu vygenerujú nové. Ak nechcem, aby sa tu nagenerovali nové príklady, alebo aby sa to prepočítalo pri vybratí voľby, ale iba po kliknutí na tlačítko generuj nové príklady, alebo stlačením klávesy F9, urobíte nasledovné vzorce možnosti výpočtov. Nechcem automatický prepočet hárku a celého zošita, ale manuálny prepočet. Keď zvolím manuálny prepočet, prepočíta sa zošit iba vtedy, keď kliknem na prepočítať, alebo prepočítať hárok, sa to iba hárok prepočíta. Takže tu som zvolil manuálny prepočet. Odteraz, keď zvolím tú novú voľbu, nič sa neprepočíta, stále tu zostáva 11. Nech robím, čo robím. Až keď kliknem generuj nové príklady, sa všetko prepočíta. Dobre, takže treba vedieť, že Excel má síce zapnuté automatické prepočítavanie zošita, ale vie mu to zmeniť na manuálne prepočítanie zošita. Dobre. V tom prípade musím vedieť prepočítať dodatočne všetky vzorce kliknutím na prepočítať celý zošit alebo prepočítať iba aktívny hárok alebo stlačím F9 alebo Shift plus F9. Tak, výborne, zoznam funguje, makro funguje. Vývojár ovládacie prvky máme, vzorce, funkcie máme, makra máme. Čo som myslel pod týmto, že názvy. Napríklad túto oblasť kliknutím sem do pola názvov nazvem, dajme tomu zoznam, túto bunku kliknutím sem môžem nazvať voľba, enter, túto bunku kliknutím sem, môžem nazvať maximum, enter. No a môžem aj túto bunku nazvať, kliknutím sem, odčítanie, enter. Takto môžem každú bunku alebo oblasť buniek pomenovať, dať tomu nejaký svetský názov. Tieto svetské názvy môžem používať vo vzorcoch, to je významné. Kde objavím použité svetské názvy, ktoré som definoval písaním sem do pola názvov. Zoznam všetkých názvov, ktoré som použil, nájdete napríklad cez túto šipku. Skúsim, čo to je voľba. Klikol som na voľba, to je táto bunka. Kliknem zoznam, je tento rozsah. Kliknem maximum, je táto bunka. Dobre, a ďalej názvy objavíte. Čo keď potrebujem niektorý názov vymazať alebo opraviť, názvy objavíte cez zmenu vzorce, definované názvy. Skúsim správca názvov, takže tu je zoznam názvov, tu uvidíte, ktorá je to bunka alebo ktorý je to rozsah buniek, napríklad zoznam kliknem, je to tento rozsah buniek, sú tam použité aj doláre automaticky. Ja môžem ten zoznam kedykoľvek opraviť, kliknutím sem, niečo vymazať a niečo doplním. Alebo tu určím myšou nový zoznam. Úpravy. Môžem zmeniť názov a tu rozsah. A tu dokonca môžem pridať aj komentár.
Napríklad tento zoznam sú voľby pre sčítanie a odčítanie. Zoznam matematických operácií. Tak. OK. Keď chcem niektorý ten názov odstrániť, tu je tlačidlo odstrániť. Tak. Zavrieť. Skúsim ešte raz. Vzorce správca názvov. Tu je tiež definovať názov, keď napíšem. Názov. A tu dám odkaz na ktorú bunku. To môžem aj sem kliknúť myšou. Zrušiť. Alebo my sme teda tie názvy definovali. Ešte raz označil som tieto bunky. Chcem nazvať takto. Sem som klikol do tohto bieleho riadku. Volá sa to pole názvov. A sem napíšem názov daných buniek. No a teraz tieto názvy môžem pohodlne použiť do vzorcov. Tak sčítanec prvý otvorím dvojklikom. Rand between. Od 0 po K16. K16 vymažem. A napíšem názov MA. A už mi tu ponúka nielen funkcie, ktoré začínajú na MA, ale aj maximum. Toto je značka, grafický symbol pre použité názvy. Dvojklikom. Výborne. Od 0 po maximum. Enter. Dvojklikom otvorím. K16 je maximum, takže aj túto K16 napíšem maximum. Výborne. Enter. Dvojklik. K17 je tuším. Ak sa dobre pamätám, odčítanie. Čiže ak je odčítanie, tak to vynásob hodnotou minus 1. Výborne, zdá sa, že všetko funguje. A táto vybratá voľba, to som použil pri výpočte maxima. To môžem tiež použiť. Vybratá voľba je K5, to je táto červená bunka. Dvojklik. To som tuším nazval voľba. Buď stlačím teraz klávesu tabulátor, keď je tu modrý kurzor, alebo dvojklik. Skúsim tabulátor. Voľba sa tam dostala. A ešte tuším toto, som použil dvojklik. To je tuším tento zoznam. Napíšem ZO. Áno, zoznam. Buď dvojklik na zoznam, alebo tabulátor. Takže v zozname hľadaj príslušnú voľbu. Super. Takže použil som same všelijaké názvy. Vzorce definované názvy správca názvov. 4 názvy som použil a tie som použil do vzorcov. Ak si tie názvy nepamätám, cez správca názvov sa pozriem, aké sú tam názvy. Alebo tu pole názvov, šípka a vidím, aké sú názvy a keď kliknem na daný názov, uvidím, ktorá je to bunka. Takže voľba je bunka táto. Takže 1 plus, definované názvy, použiť vo vzorci. A tu sú tie názvy. Takže aj takto môžem písať vzorce. Že počas písania vzorca použijem vzorce, definované názvy, použiť vo vzorci. Alebo prilepiť názvy. Tak už viem. Má to klávesovú skratku F3. Čiže 1 plus, stlačím F3 a to mi ukáže 1 plus maximum. OK. Vzorec. 11. Takže názvy, keď chcem písať priamo do vzorcov, rovná sa F3. Je zoznam názvov a možno viete, že Shift plus F3 je dialogové okno vložiť funkciu. Tak, to sú názvy. Ešte raz ho vyskúšam, či funguje. Sčítanie do 50, generuj. Výborne. Odčítanie do 100, generuj. Výborne. Takže ešte raz, prečo sa nové príklady neprepočítajú okamžite, keď zvolím danú matematickú operáciu? Preto, lebo som cez zmenu vzorce vypol automatické výpočty, zapol som manuálny prepočet. A keď mám manuálny prepočet, tak buď prepočítam všetky tieto moje vzorčeky, ktoré sa tu nachádzajú príkazom prepočítať alebo prepočítať hárok, alebo klávesou F9, alebo Shift plus F9, alebo ja som si na to vyrábal tlačidlo, kliknem to tlačidlo a pravým tlačidlom myši zistím, aké priradené makro, ktoré som vyrobil. Má to priradené makro, tu je to napísané prepočítaj hárok. Tu vpravo je to napísané.
Dobre. Záver cez menu vývojár. Vložiť. Viem vložiť aj ovládacie prvky ActiveX a tento typ zoznamu. Skúsim toto rozbalovacie pole. Opäť ho nakreslím. Vypadá to dosť podobne, akurát táto šipka je taká nejaká deformovaná. A teraz ako naplním tento druhý zoznam, tzv. Typu ActiveX. Skúsim práve tlačidlo myši. Formátovať ovládací prvok, čo mi ponúkne. No, zatiaľ nič moc. Neviem naplniť tento ovládací prvok týmito textami. Práve tlačidlo myši. Ale zistíte, kto sa tomu viac pomenuje, že to musíte urobiť tlačidlom vlastnosti. Týmto príkazom vlastnosti alebo týmto príkazom vlastnosti. Čiže čo vkladáte ako ovládací prvok ActiveX, na to začnete používať toto tlačidlo vlastnosti. Tak kliknem tlačidlo vlastnosti. Zobrazí sa takáto tabulka s názvom Combo Box. Combo Box je tento ovládací prvok, nazývajú Combo Box. A jeho vlastnosti, properties. Bohužiaľ je to v angličtine, toto už nie je prekladané do slovenčiny. Tak, tieto vlastnosti sú zobrazené abecedne alebo kategorizované. Ako prvé potrebujem určiť, tento ovládací prvok bude zobrazovať ktoré položky. Musím určiť, že tieto položky stĺpcie. To nájdem, to by mohlo byť niekde pod týmto príkazom data. Bohužiaľ to tam nie je. To bude asi tu, pod mists. To je akože rôzne, skrátka od rôzne. Zrejme to tu napojím. Bude tu. List, fill, range. Kliknem. Skúsim označiť toto. Dobre. A tam to bude fungovať. To by mohlo byť tento zoznam. Ale asi tam skôr budem potrebovať. Pozor, teraz som na hárok 1. Musím sa prepnúť nazpäť do combo boxu, tak toto nefunguje, že to označím. Budem tam musieť napísať túto adresu. Alebo možno to zoberie mists, fill range, výplňové bunky. Možno to zoberie aj názov, tuším, zoznam som nazval tento názov. Alebo tam musím dať priamo tieto bunky. J6, adresu buniek J6 až J13. Tak skúsim. J6, dvojbodka. J13. J6, dvojbodka, J13. Výborne. Linked cell by mala byť adresa bunky, do ktorej sa uloží poradové číslo vybratej položky. Ja som predtým používal bunku K15. Tak napíšem K15. Tak. Výborne. Takže fill range, výplňové bunky, linked cell, pripojená bunka, hotovo. A čo je tu ďalej významné? Cez font, kalibri, tri bodky, konečne viem zmeniť aj typ písma, v tomto zozname aj výšku písma. Tak chcem výška 12 a dajme tomu, aby bolo tučné písmo. Nech je to výraznejšie. OK. Zatvorím X.com. Ešte by som mal zrušiť tento režim návrhu a vyskúšam to. A funguje to výborne. Sčítanie do 10, sčítanie do 100. Tu sa musí zobraziť štvorka. Takže toto pracuje trošku inak. Výsledkom tohto zoznamu nie je poradové číslo vybratej položky, ale samotná položka. V podstate je to jednoduchšie. Z tohto textu by som priamo pomocou funkcie write vybral posledné tri znaky. A hotovo. Keď chcem teraz tento prvok zväčšiť, ako ho zväčším? Kliknem na to práve tlačidlo myši. Neviem toto tlačidlo zväčšiť, keď by som ho chcel zväčšiť. Skúsim, či pomôže režim návrhu. Klikol som režim návrhu. Áno, teraz ho viem presúvať. A teraz ho viem aj zväčšiť, keď potrebujem zväčšiť. Keď potrebujem zväčšiť tento text, tak musím opäť zobraziť vlastnosti. Font, kalibri, tu. Dajme tomu 16. OK. A je tam 16. Tak.
zavriem okienko Properties. Takže toto je druhé tlačidlo, ktoré môžem používať. Cez príkaz vlastnosti môžem nastaviť abecedne alebo kategorizované do skupín všetky možné vlastnosti, ktoré tu nájdete. Napríklad aj farba pozadia, farba okolitej čiary a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Všetky možné tieto vlastnosti, ktoré tu vidíte, škoda, všetko je to ale v angličtine. Ešte nastavím cez režim návrhu klik vlastnosti, tomu nastavím, že výsledok sa nebude zapísať do bunky K15, ale dajme tomu do vedľajšej bunky L15. L15. Tak, vypínam režim návrhu. Takže vyberiem do vedľajšej bunky a tu do tejto bunky. Výborne. Tak, keď toto tlačidlo nepotrebujem, chcem ho vymazať, režim návrhu, kliknem Delete, hotovo. Príklad je hotový, Ctrl S, skúsim sčítanie do 100, generuj nové príklady. Alebo F9 práve stlačam, aj to funguje samozrejme. Super, príklad je hotový. Ak potrebujem skryť tieto dáta, môžem takto skryť stĺpce. Výborne. Skúsim, či viem tých príkladíkov urobiť viacej. Ctrl-C, Ctrl-V, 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 Ctrl-V. Generujú nové príklady. Áno, funguje to. Super. To je všetko. Ďakujem za pozornosť.